čo je to? San Peter, Svetý Peter Apoštol, Paris Church, Paris. Neviem. Pozrieme sa tu na to. Zrazu. Zas za nejaký poplatok. Nasrať. Poplatky. Dúfam, že keď na Slovensku nejaký turista dojde tiež do kostola, tak bude pýtať poplatky za to. Tu pýtajú za všetko poplatky. Ani tam nejdem. Kašlem na to. Nestojí mi to za to. Aby som už aj za vstup do kostola, do Božieho chrámu, pýtal poplatky. Čiže to je dobrovoľné, nie? Kto chce dať, dá. Vo zvončeka. Aj tak nemám dlhé nohavice, takže myslím si, že bez dlhých nohavic to není možné. Toto je tiež niečo. Tak to aspoň nech vidíte, ako to vyzerajú tieto niektoré kostolíky tu. Oni tu majú strašne aj malých kostolov, toto je ešte taký veľký kostol, ale oni tu majú malé kostolíky. Tie obrazy sú není nejaké úplne že perfektné. Tie naše na Slovensku niekedy kostolok to vyzerá akože fakt profesionálne spravené. Ale toto je nejaká... Toto vyzerá, ako keby to bolo vo výstavbe. Teda v rekonštrukcii. Lebo to vyzerá, že je to tu rozostávané. Alebo to je také, no, že to sa nič nekoná. Hej. A pozrieme. Že ma tu teraz niekto nezavere. Fú, ale podlaha praská, to je proste to je asi na prerábku. Ale možno sa tu konajú nejaké veci, že viac ľudí sa tu zhrne a nejaká bohoslužba. Ale tu nič není ani hore. Žiadne malby, nič. A tak títo sklá sú tu, no tieto vyzerajú celkom dobre. Na úrovni. Krížik. Tá podlaha dobre praská. O. Vianočný stromček. Aha. Toto pozrite. Jak sa robí vianočný stromček. Zafarbené PET fľaše. O, tohto chlapíka som to nevidel. Všimli ste si ho tu. Hello. Vedúcko mi nerozumel. Nerajde. Ale som si ho tu vôbec nevšimol, že tu sedel. Dobre. Aspoň tento som si pozrel teda. Ale mohlo by to tu byť pekné takéto otvorené, keby to je tak dobre spravené. Dobre. Tu som zahliadol toto pole. Také podobné pole, čo som videl aj predtým, len tu sú okolo domy. Tak to sa mi až tak nepáči. A sa mi nechce ísť tajto ďalej. A tuto vyzerá byť dosť neprístupná cesta, takže ani sem asi nejdem. Čo tu vlastne robili tie dievčence? Tu nič není. Ja som myslel, že to je nejaký predavacký pult. Ale to není tu nič. Toto sa mi páči, tieto ryžové polia. Teda neviem, či to je, nie, to není ryža, ale to je ovos alebo niečo, ale je to pekné zelené pozadí tej palmy. A tuto nejaké deti, neviem, či tu robia alebo niečo, kopú tam niečo a všetci sa mi zdravili, kývali, jeden mi kričal, že ja som gej, mal do 10 rokov, ďalší tu teraz vykrikoval len tak medzi sebou, že je Allah Akbar, zaujímavé. Takže to je nejaká polepšovňa. Toto vyzerá tiež tak zaujímavo. A aj tu. Papája. Hello.
sa mi ľúbite, je to. A tu majú takto kanál. Asi. Na vodu. A hen tam to pole idem pozrieť. To sa mi tam extra páči, to pole. Pozrieť na túto automývárku. Jednoduchá. Hadička. A ideš. Kárvoš. No to sú tu konečne tieto polia. To by bola pecka spraviť fotku, ale asi si aj spravím. Myslíte, že to tam je bezpečné vkročiť do toho zeleného? Že tam nebude... Vyzerá to byť dosť hlboké a neviem, či tam není aj voda. Uha, to tam asi nejdem, lebo vidím, že tam je voda. Nadarí ti. Nič. Tak aspoň fotky spravím odtáto. Wow, ale vyzerá to pekne. Čaute, došli sme do nejakého motýlkáreň a sú tu hadi a vtáky a neviem čo. Tak som zaplatil 50 peso, že idem, chcem vidieť len hadov. Nechcem vidieť motýlov, tak motýlov vidíme všade. A pozrite na toto, že sama tá 15-ročný pitón umrel v 2015, to mal na 200 kg. Mega veľký. Niekedy ostali zase sedieť teraz v aute a tí, čo boli na obede a ja som nebol, tak idem aspoň sem pozrieť, tak... Ó, ty kokoso, sú tí hadi. Ó, ty kokos, aha. Mamina, ty nepozeraj teraz video. Túto časť, ty nemáš rád hadíkov. Aké škaredé oko. Kokos, koľko ich tu je? Taký mladý. Skúlený. Oho, ty kokos! Ten žere akurát. Žere normálne vtáka. Nemôžu ma tu zobnúť len tak. Tam sa tu plazia a ma zobne. No, niekedy aj neviem, že idem, pozerám okolo nich a vidím, že za mnou je tiež jeden. No dobre, neviem, či môžem ísť aj tých vtákov tam pozrieť, sú tam nejakí farební. Fotka s pitónom 20 pesos. Jak zadarmo, ale kto by chcel fotku? No ja nie. Čo je to? Krokodíl. Dobre, nikto ma tu nestráži, tak som sem behol. Takže ak kto ví, čo som zaplatil niečo, alebo nie. Opičky, hej, to chúdence v týchto kletkách, keď ich vidím, že niektoré vtáky, aké boli. Čo hovoríš? Haló? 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 Tento, čo sa tu topí pod koprievkou? Haló? Kamarát? Kukuč. Aha, píkok. To je vlastne
Peacock, to je... Ježiš, páv. Ty sa máš lepšie, no. Dobre, neviem, či tento výjde, či som platil, alebo nie. Tak idem pre istotu ďalej. No dobre, a hlásim sa vám teraz z toho ďalšieho miesta. Stačilo mi to. A ešte máme niečo jedno, kostolík, a potom ešte niečo posledné, blad, neviem čo, krvavé volačo, neviem čo to bude. Tak hlásim sa. Došli sme na posledné miestečko do tohto kostolíka, vybudovaného v 1717, sa mi zdá. A niečo šofér hovoril, že pri budovaní nepoužívali cement, ale používali vaječné bielka. Čo sa mi nechce veriť, to je nejaká blbosť. A volá sa to... Baklajon? Neviem, Baklajon. Asi. Toto nevyzerá, že by boli použité vaječné bielka. Neviem. No. Tak, toto vyzerá jak normálny cement. Medzi tým. No shorts? What? Platí sa 150. Alebo 100. Není to veľa, ale čo ja viem, za kostol. A aj tak nemám dlhé gate, asi treba dlhé. To aby sa za Boží chrám človek sa chce ísť pomodliť, za vás, za všetkých na Slovensku, a pýtajú tu peniaze, chápete to? Ja to nepochopím. Je to aj, nevyzerá to jak kostol, ale vyzerá to jak troška, ja neviem čo to je. Má to síce zvonicu. Vím, že stretávam tých istých ľudí, čo boli na túre aj predtým, tak stále tí istí. Zdochlý pes. Masa. Nebudem to zbytočne točiť, lebo mám veľa tých videí, tak to teda ukončujem a vidíme sa pri ďalšom vlogu, čo bude asi najbližšie z iného miesta. Neviem, už nemám čo točiť doma na Bohole, takže toto je môj posledný výletík teraz a potom ďalšie miesto. Takže čaute pri ďalšom vlogu, čaute. Have one cigarette? Yeah, thanks. Čaute, ešte vám potrebujem povedať o tom randičku, jak to dopadlo vlastne. A troška tu fúka, tak dúfam, že ma bude počuť. Mal som nahraté pre vás už nejaké vyjadrenie hneď po tej akcii, ak som bol vonku s tou babou, ale došiel som ráno o 4. o 5. domov, takže som bol dosť chytený a radšej som to zmazal, to video, hovorím, že nahrám to ešte raz a zatriec vám. A vlastne no, zhrniem to tak, že tá baba ma kontaktovala vlastne, som býval v Aluna Beach, to asi viete, a kontaktovala ma cez Tinder alebo Bado, neviem. Asi cez Tinder, a potom som jej dával svoj WhatsApp, tak sme si písali na WhatsAppe. No a hneď na druhý deň ma volala von, teda hneď ten deň ma volala von, ale ja som povedal, že nejdem dneska, lebo som unavený, hovorím, že poďme zajtra. Tak som išiel s ňou potom na druhý deň, dohodli sme sa na stretku okolo 9, tak pri Mekáči. Tak sme sa stretli, išli sme do baru, sadli sme si, dali sme, objednali sme si drinčíky a
A zrazu po nejakých 40 minútach začal taká, chytila ma za stehienko, chytila ma v rozkroku a začala ma tam tak hladkať a hen také oné. A potom také, že daj mi pusu a neviem čo, poboskaj ma tu, poboskaj ma tam, hovorím, čo ti jebe, hovorím, to akože tu nebudem tu teraz oné, po 40 minútach ani ti nepoznám ešte a budem ti tu oné dávať oné pusinky a neviem čo, hovorím, neviem, bolo mi to také divné, ja osobne to nemám rád, takéto oné rýchle akcie, až takéto rýchle akcie. Popravde nebola ani až tak môj typ tej baby, čo sa mne osobne páči. Akože keď som videl, sedel tam a videl som barmanky, čo tam bolo asi 5-6 barmaniek za barom, tak tie sa mi asi ľúbili viacej popravde, ako sa mi ľúbila ona. A neviem, a potom mi zase navrhla, že po nejakej hodinke, že či sa s ňou chcem ísť vyspať a podobne. A najprv som riešil to, že ja bývam na hosteli, vlastne není kde a hovorím, že nejak sa vyhovorím. A potom, že ona však, môžeme si objednať oné, nejakú izbu a neviem čo. A hovorím, že nie, asi skôr teda nie. A potom mi teda hovorí, že keď sa s ňou nevyspím ja, tak tu opýtam sa túto chalana vedľa toho takého švajčiara, čo tam sedel vedľa, čo spoznala ho asi deň predtým, neviem, poznala ho, že vraj z predošlej akcie. Neviem, či s ním vola, čo mala, nemala, ale skôr si myslím, že nie, lebo potom sa spýtala toho chalana teda, hovorím, že nevadí mi to a sa ma pýtala asi 2-3 krát, že či mi to vadí, hovorím, nevadí, tak sa opýtala. Chalan dobehol ku mne celý, teda taký vytešený a pýta sa ma, že či mi to naozaj nevadí, že nechce mi liesť do kapusty. Hovorím, nevadí mi to, hovorím, kľudne si to hýbaj a uži si to s ňou. A chalan potom mi objednal tekilu, vypili sme si ešte niečo aj s tou babou. Ona už podľa mňa bola dosť aj taká napitá, už potom, keď odchádzali, ja neviem, už mala, pili sme nejaký Jägerov, sme pili, dala si nejaký koktejlik, takže ona bola mala dosť vypité. No a potom odešli teda a ja som ostal som v bare a píšem mi asi po hodine, po dvoch, ja neviem, že bolo to strašné, že nelúbil sa jej ten sex a ešte bol nejaký špinavý alebo nehygienický, neviem, bolo čo také, hovorím, však čo ma to teraz trápi, však. A hovorím, že a čo ja s tým mám teraz, akože ja som jej na to odpísal a to bolo celé, ja som tam ostal sedieť ďalšie 2-3 hodinky, zakecal som sa tam s nejakým Dánom, s nejakým Nemcom, čo bol na Full Moon Party. A takto som sa tam troška ako zabavil, popil ešte nejaké pivečka a videl som tam naproti sedela nejaká baba tam behala, čo som poznal tie z Tindera. To som si s ňou prehodil pár slov predtým a bola taká polinésky štýl, kvetinka vo vlasoch, kučeravé vlasy, taká jak tá z rozprávky Móma alebo niečo také, taká baba. Kúkali sme tak po sebe a potom ma volala tancovať, tak som išiel s ňou tancovať a zakecali sme sa a hovoríme, že my sme si písali na Tinderi, ja, že hej, že potom ani si ma to asi nepamätal, lebo napísal iba pár správ a neviem, či nepoužívala Tinder alebo niečo, ale ako mali sme, ako zabavili sme sa troška a išli sme potom do iného baru, že či chcem sa pridať, že jo, išla s nejakým bratom alebo bratrancom a nejakou partiou. Tak sme išli do ďalšieho baru, tam sme si zatancovali, pokecali sme, boli sme tam asi tiež nejakú hodinku, nejakú fajn. No také, tie baby sú také, že neviem, kráčali sme, chytila ma za ruku, aké by sme boli oné párik, to bolo také tiež, že divné, ako to, ale hovorím dobre, no, nebudem robiť oné ofuky tu. A potom sme išli na ďalšie miesto, posledné bola diskotéka a tiež reku fajn, celkovo sme sa zabavili, ja som tam sedel a tam tancovala s nejakými spolužiakov, stretla z vysokej alebo zo strednej, teraz aj neviem, ja som tam sedel, popíjal, nechcelo sa mi tancovať a vždycky došla, objala ma, hen toto a pokecali, taká zlatá milá, no ale potom došiel problémik, že bola tam tá baba, ktorá z toho prvého stretka a jej sa to nejako nelúbilo, že som bol s nejakou druhou babou, tak a písala mi aj na WhatsAppe a ja som to nezbadal ten večer, až na druhý deň som to zbadal, hovorím, dori ti tam, akurát tam bola hentá, no a potom táto baba mi dala mi pusu a vtedy sa nasrala hentá, ona to akurát asi videla, vlade sedela pri bare a nasrala sa, dobehla za mnou, začala na mňa voľa, čo mi do mňa hustiť niečím, že so mnou si sa vyspať nechcel a túto teraz riešiš nejakú druhú babu a hovorím, že dobre, ale tak túto babu aspoň poznám, teraz 4 hodiny som s ňou aspoň bol alebo niečo. No keby si možno, že nezdrhla, aj hovorím, tak možno sa večer vyvinie nejak úplne ináč a nie, že po 40 minútach ma voláš, oné, sa vyspať s tebou. A neviem, dala mi asi jednu facku a začala trepať voľa, čo tej babe.
bolo čo po filipínsky. Hovorím, dori ti tam, no teraz určite natára nejaké somariny, kto ví, aké hlúposti. A už som zbadal, že ja, tá baba je nejaká troška už odmeranejšia, neviem čo. A ešte hovorí, že ona je taká istá šlapka ako ja. Hovorím, dori ti tam, to ešte aj táto je teda šlapka. No ako, myslel som si to, že troška som si to myslel, že aj tá bude niečo také. Ale nedávala mi aspoň tie návrhy tak po nejakej chvíľke, jak mi dávala táto. A už potom, no, som to zbadal, že no, doriť tam, už to je, už koniec hentov, teda, lebo už bola odmeraná. A proste mi tam začala, neviem, nadávať, hustiť do mňa. Sme sa tam vyprávali asi pol hodinu, alebo neviem čo, ale tam, ja keby vadila sa so mnou, ja som ju mal úplne uriť, ja hovorím. To som s ňou mal riešiť, však ty si sa vyspala s nejakým druhým a ja som tu ten zlý, alebo niečo. Tak neviem, no. Tak som sa na ňu vykašľal, odišiel som preč a išiel som na záchod a tam som stretol zase túto druhú. A videla ma tam, zaťahla ma tak do kúta, aby tam boli ľudia a bola, čo mi tam rozprávala, nejaký 10 minút sme sa rozprávali, ale netuším, že o čom, vôbec si nepamätám. Ale ja som sa vrátil dole už na diskotéku a ona tam už bola s nejakým okolo nejaký Európania a hovorím, tak kašlem sa na to a išiel som on domov. A na druhý deň potom som ma zebudil telefonát na WhatsAppe a táto zase tá z prvého randička mi volala na WhatsAppe, písala mi, že I'm sorry, mrzí ma to, nechcela som to urobiť a blablabla, takéto veci hovorím. No, už teraz mi je to jedno, ani som jej na to neodpísal, vykašľal som sa na ňu. A takýchto dievčat na Bado alebo na Tinderi stretnete kopu a tie, čo majú informáciu for fun, tak to sú takéto, že čo chcú mať sex. A vlastne rozdiel s Thajskom je to, že tieto idú zadarmo, nepýtajú od teba žiadne peniaze ani nič. A pridám sem ešte možno jednu babu, ešte taká, že čo mi tiež takto písala a volala ma tiež von a potom ďalšia ma volala taká, že čo ma volala, neviem, či to viete, čo to je, tak na Glory Hall, ale hovorím, že no, tak to tam nejdem určite, to neviem, kto tam bude, tak hovorím, takéto risky ja robiť nebudem žiadne. A včera som odchádzal, tak zase som dostal ďalšia, ma volala von, že či sa stretneme, takže je to tu fakt celkom jednoduché. Ja si myslím, že toto miesto, toto Panglao, Alona Beach je celkom dobrá lokácia, ak si chcete chalani užiť alebo niečo, lebo zatiaľ, čo som tam bol na týchto miestach na Filipínach, tak asi tuto to bolo také najviac akčné, živé. Akože nehovorím, že v tých väčších mestách píšu tie baby, písali aj Puerto Princesa, písali aj v Cebu. Do Čilku si píšeme ešte Cebu, ešte stále s jednou babou a viem, píšem si s ňou a vyzerá, že to je také slušnejšie. Aj tá z Puerto Princesa, čo bola, to bola slušná. Takže ono v týchto iných miestach sa píšu baby, ale sú slušné, hej, že také normálne, čo chcú mať normálne vzťah, povedzme, ale toto sú také, aj táto mi vyprávala, že chce mať vzťah alebo niečo, ale že nedarí sa, ja neviem čo, no však, ale tak to sa ti jasne, že nedarí, keď po 40 minút aj voláš niekoho, ne, sa vyspať, vieš, no takže to je také, takže určite, keď voľa zavítate na Bohol, tak to treba ísť na Panglao a Alona Beach, takže tam je tá zábava celkom orientovaná, takže tak, no, skúsil som, videl som a aspoň viem, jak to funguje tu takto na Filipínach. A tak toľko k tomu a vidíme sa pri ďalšom blogu. Čaute.